Baví ma na to, ako keby som z niečoho celkom, čo vytváram pre niekoho druhého, že to ľuďom chutí a že potom si tak človek povie, že asi tú prácu robí dobre. Celé to prostredie je také príjemné, tie technológie idú dopredu. Vyplata väčšinou okolo 4. 5. dňa mesiaci. To kvartálne odmeňovanie je dobre nastavené, pretože odzrkadľuje, čo ten zamestnanec robí. Skvelý kolektív, to je jedno, či má jeden 45 alebo ako ja 22, proste normálne bez problémov. Dá sa ísť vyššie, len záleží to na tom konkrétnom človeku. Hneď som nafasoval montérky, blúzu, trička, príľbu, rukavice, okuliare. Niekto má rád pivo, niekto to športové vyžitie, že poukážky do fitka na nejaký wellness, telefónnych paušálov. Sporenie, to sa ukáže ako pekné plus. Staň sa súčasťou rodiny plzeňského Prazdroja. Poď pracovať do pivovaru Šariš. Jasné podmienky, férový prístup, hromada benefitov. Nájdi si svoju istotu na www.pracovpivovare.sk.